a zas ideme begetiť. Hlas usoplený, trochu chorý. Zistíme, kedy je check-in. Ak bude hneď, paráda. Ak nie, ja budem musieť chvíľu počkať. Pojeme sa asi niekam nájsť. Povedz nám to. Ideme jesť? Mhm. Čo? Neviem. Chodí ti kapučino? Ináč oni si potom hlavne všetci musia myslieť, že nikdy žene nerobíme len kávičku. A žereme. A relaxujeme a žereme. A to oni nevedzia, že aká som ja najrobená. Debil. Tréner je psycholog. To si zapamätajte. Lásko, jak hodnotíš kávičku? Čiže káva akože mi nechutila, a akože mi nechutila, bola aj dobre lacná. Ideme si nakúpiť nejaké potraviny pre Lacka. Lacko, nevysel si, ja by som to vysel. Si zmetená z tohto peska? Áno, lebo neviem, kde čo je. Čo máš zatiaľ kúpené? Smutnú šunku. Aj toto chceme? Chceme. Chceme, ale môžu to byť na videu. Ja nevím ani, to je zme. Z tohoto Teska som úplne zmetený. Nič tu není logicky usporiadané. Prosím vás, rýžové chlebíky nájdem kde? Ja viete mi povedať? Tuto. Máme. Zelené, rýžové chleby, rácio. Takže, nakúpené máme. Kúpili sme na schvál nízkokalorické veci. Šunky vysokopercentné mesové vo vysokému obsahu bielkovín. Syry nízkotučné, aby sme ušetrili kalórie na tukoch. Rýžové chlebíky, lebo tie zožerem 4. Mám tak vysušené ústa, že už mi nechutí viacej. Čiže zase ušetríme kalórie. A nejakú zelenú zeleninu, ktorá je takisto nízkokalorická. Všetko je z toho dôvodu, že dneska večer máme v pláne ísť von, dať pizzu, nejaké víno, pretože oslavujeme. Chceme teda väčšinu kalórií ušetriť na ten večer. Zatiaľ ušetrili sme raňajky, potlačame hlavy viac menej kávou, kofeínom, čiže to je taká metóda, ako ostať fit, aj keď si chceme užiť nejaké jedla nezdravšie, užiť si ten alkohol a viacej o tom si povieme potom večer. Ale kurva. Tak to vyzerá ten areál tu. Toto je penzión, v ktorom ostávame. Má svoj wellness, máme tam raňajky, na ktoré sa veľmi teším, lebo raňajky formou bufetových stolov, tak to je volačo, čo ja velice, velice môžem. No čo, už sa dá? Áno, a tam je aj bazén. Sme tuto vonku, máme asi aj záhradku. A mohli sme si prenašať len one. Jeden to sem preparkuje asi. A kam? Čo tu? A už môj podáva. No. To je aký nápad. Lebo máme one, dve káble. Nepozeraj. Vidím ťa. Vítaj na terase. Takže zase vegetíme aj s tanžurou. Zase užijeme si wellness, sauny, bazény. Vyzerá to tu pekne, nikoho tu není, čo je paráda. Takže láska, na čo okuliare? Na čo si dáš okuliare do wellnessu?
aby som nežmúril. Uvidíš, za kam kúkam. Mi zlebal trisk, či čo to je? Trisk? Ti. Ideme ešte pozrieť, čo je hore. Máme za sebou parnú a fínsku saunu. Nikoho tu není. Celý wellness je tu len pre nás. No ideš v kýblik odvahy. Máš tam iba hlavu, neboj. Aha. To by som nedal. Nie som sračka, jak ty. Poďme jesť. Ideme sa najesť. Rozum hovorí hovädzie líčka, ale srdce hovorí pizza. Žalúdok obidvoje. Už mali víziu ísť peši, že? No, tá vízia, ale z toho skotala, lebo je to akože celkom kus. Chnipy. Čo hovoríš na to obedný wellnessik? Fú, plne dobrý bol. Je veľmi fajn. Zistila som, že môj priateľ spie na kovovoj Armstrong. No, hned máme prvý problém. Je tu 80 píc. To keru si má vybrať. 89. No, objednané máme. Je to hlavu pri tebe. Táto osa na tú ale sérium. Objednané máme, čiže celá pointa tohto dňa bola vydržať až doteraz, kým si môžeme väčšinu tých kalórií dopriať z toho jedla, na ktoré sme sa tešili. Čože pizza a nejaký dezert. A večer samozrejme k oslave patrí aj trochu alkoholu. Čiže všetky tie kalórie, ktoré príjmeme teraz na večer. sa nám vlastne vynuluje s tým deficitom, ktorý sme si vytvorili do tohto času. Čiže preskočili sme raňajky, jedli sme nízkokalorické, vysoko nutričné hodnotné jedla a tým pádom sme si akoby nadbehli nejaký deficit, ktorý môžeme dobehnúť teraz večer. Zatoč mi. Čo hovoríš? Výborné. Úplne tenké cesto, také, jak má byť. Takže bez vyčí, keby možno byť. Jo. Rukou alebo príborom? Rukou. Čo sa hráš na pekné? Daj to do hoditeľa. Zas ja som ju musel dovedať. Tri kúsky som mu dala, jemu. A tým pádom mi zostalo miesto na zmrzlinu. No. A taký profesionálny tip, že už aj keď máš výčitky z tej pice, tak nezjedz aspoň tie okraje. Keď ich nezješ, tak ti to zase ušetrí aspoň trocha kalórií. A tu ješ frajerky na tri kusky. To sú normálne milí ľudia, Ujko. Normálne obešiel našu kameru a zakýval nám. Takže sme naspäť na izbe. Večer ideme na víno. Alkohol, takisto sú to kalórie, ktoré treba brať do úvahy pri chudnutí, naberaní. Sú to síce prázdne kalórie, ale z hľadiska chudnutia, naberania takisto na nich záleží. Alkohol, keď je v
tele zastavujú sa všetky ostatné procesy. Najprv sa telo chce zbaviť toho jedu, ktorý predstavuje ten alkohol. Až keď sa ho telo zbaví, potom pokračuje v procesu chudnutia, naberania svalstva, regenerácie a podobne. Toľko bolo múdreho, teraz ty tie zaujímavé veci. Čo je zaujímavé? No, víno je najlepšie z ladničky. Dva pohárky mi stačia, lebo to mi vyjde do kalorických tabuliek. 2 deci vína má cca 110 kalórií, ale piť treba hlavne, keď už budeme piť, tak piť tie suché vína, tie majú najmenej obsahu cukru, najmenej kalórií zo všetkých. Čiže dá sa vždycky užiť si aj tie jedlá najzdravšie, aj alkohol a ostať stále fit. Nebáť sa o to, že pribereme, keď vieme sa dopredu na to pripraviť, čiže ušetriť nejaké kalórie neskôr na ten večer, čiže preskočiť raňajky, jesť bielkovinové jedlá, aby sme potlačili aspoň trochu hlad. Dobre, takže ak sa video páčilo, dajte like. Nehaj mi chlupy. Ak sa video páčilo, daj like, komentuj dolu, zdieľaj, daj odber na náš kanál, aby ti neubehli ďalšie nové videá. Neunikli ďalšie nové videá a vidíme sa teda v ďalšom. Čau. No iné, že mňa vždycky okúka holuba auto a mám potom šťastie preplatky.